Dievčatá, dnes by som vám rada predstavila make-up alebo CC krém s výťažkom z čajovníka. Máme ho v niekoľkých odtieňoch. Príjemnú konzistenciu má, nádhernú vôňu. Je cítiť, že ten olej je tam v dostatočnej miere. Je vhodný na akýkoľvek typ pokožky, aj na pokožku precitlivelejšiu alebo výrazne suchú. Zjednocuje so svojím odtieňom tón pleti, prekrýva mnohé nedostatky a hlavne čajovník je prírodné antibiotikum, takže pomáha aj pri niektorých jemnejších zápaloch pokožky, trebárs ako je podráždenie od teraz aktuálnej a pravdepodobne aj dlho aktuálnej veci ako sú rúška. A pôsobí veľmi nevtieravým dojmom. Sama som s ním veľmi spokojná a odporúčam ho vyskúšať. Má priaznivú cenu a veľmi dobrý účinok. Ešte raz vás všetkých zdravím.